Čo sa stane v rehane vstáva. Na svoje miesto. Ako stojíš? Som krásny. Oh môj Bože. Vydrží to tá kamera? Mohol by si byť ticho. Díky. Môžem? Ty kokos. To bolo také... Grcám! To bolo také ulisné. To asi nebolo v pláne, že? Trošku som to viac vyosil. Ja keby tam dám nohu, tak loptičku nie je ani vidieť. Prečo neviem artikulovať? Ja neviem, či tam zemák, alebo čo... To sa musíš vždycky predtým tak rozcvičiť. Mám ja doma koňa paka, paka. Mám ja doma koňa paka, paka. Žena milé doma buď maka, hej. Adam, ja nie som boba.